Pomáha v horúčavách teplý čaj či ľadový nápoj. Tipov, ako sa schladiť, je veľa. Poradíme vám, čo je naozaj efektívne. Pijem teplý čaj. Mne to pomáha. Takisto v kabelke mám stále VR. Otužovať sa by som odporúčala ľuďom aj v letnom období. Tenké oblečenie, ľahká strava. Čo naozaj pomáha, sme sa pýtali odborníkov. Základom je veľa piť. Najlepšia je voda. Je možno vhodné si vyberať vodu, ktorá nie je perlivá, nie je príliš studená, lebo práve ten efekt môže byť opačný, čiže nepomôže zachladiť, alebo ak áno, tak na krátku chvíľu. Recept na osviežujúci letný nápoj je veľmi jednoduchý. Stačí vám citrusy alebo ovocie. A chladivý efekt dodá mäta. Tá je vhodná aj do čaju. Teplý nápoj nás v horúčavách schladí viac ako studený drink. Horúci čaj je dobrá alternatíva práve preto, že telo nepotrebuje vlastne pracovať s teplotou tej tekutiny, čiže väčšinou pijeme čaj, ktorý je teplotou približne rovnako ako teplota ľudského tela. To znamená, že nemusíte vyrábať energiu na to, aby ste tekutinu ohriali. Tekutiny by sme mali doplniť ovocím a zeleninou. Ideálne sú šaláty či smoothie. Obmedziť by sme mali ťažké a vyprážané jedlá. Červený melón je zhruba 90 až 92% voda, zloženie, takisto uhorka je vyše 90% vody a množstvo ďalších druhov zeleniny a ovocia. Ten šalát, keď si dá napríklad tých 300 gramov nejakej zeleniny, tak bude obsahovať nejakých 250-280 gramov vody, takže obidvoje nám pomôžu rehydrovať. Otázkou tiež je, čo na seba. Horúčavy nás lákajú obliekať si tielka a šortky. Efektívnejšie je dlhšie a voľnejšie oblečenie. Takýto outfit nás ochráni pred slnkom. Voľné, komfortné strihy dodajú takú tú vzdušnosť aj celkovému vzhľadu letnému a zároveň neprehrievajú ten organizmus. Čiže vytvára sa pri chôdzi taký ten, ja to volám prievan, čiže nás príjemne ochladí a dostane sa nám ten vzduch aj po to oblečenie. V lete určite zabudnite na čiernu. Ideálne sú svetlé odtiene. Odrážajú totiž slnečné svetlo. Najlepším materiálom je ľan. Keď sa spotíme, tak lan má tú vlastnosť, že síce príjme ten pot, nasiakne ho, ale takisto aj rýchlo vyschne a necítime sa, nebudeme v ňom príliš prehliatí, nebude nám v ňom teplo. Monika Grznárová, televízia Markíza.